Rozvoj podnikania na Slovensku sa nezaobíde bez transferu zahraničných skúseností. Medzi projekty, ktoré v tomto smere organizuje Americká agentúra pre medzinárodný rozvoj, patrí aj stážový program EMED. Program EMED je zameraný na podporu malého a stredného podnikania na Slovensku. Financuje ho Americká agentúra pre medzinárodný rozvoj a na Slovensku ho riadi spoločnosť Piet KNO. Program sa realizuje formou 3 až 4 týždenných stáží slovenských podnikateľov vo firmách v Spojených štátoch, kedy cieľ programu je, aby títo podnikatelia nadviazali kontakty a pozreli sa, ako podobné firmy bežia v Spojených štátoch. Každý program je šitý na mieru, znamená to, že každý podnikateľ cestuje úplne samostatne a navštevuje tie firmy, ktoré sú najbližšie tomu, čím sa zaoberá na Slovensku. Čo sa týka financovania programu, ubytovanie v Spojených štátoch, letenky, doprava v Spojených štátoch, diety, aj poistenie je financované Americkou agentúrou pre medzinárodný rozvoj. Každý, kto sa tohto programu zúčastní, podieľa sa iba príspevkom $200, ktoré zloží až po príchode do agentúry do Spojených štátov. Program na Slovensku beží už 4 roky, počas ktorých malo možnosť vycestovať 120 podnikateľov a podnikateliek. Moja firma sa zaoberá takými špeciálnymi prácami, volá sa to Data Recovery, je to obnova stratených a poškodených dát z harddiskov. Toto je pevný disk, ktorý sa nachádza v počítači, je to v každom počítači. Po revolúcii vzniklo veľa počítačových firiem, ktoré predávajú, distribujú počítače a samozrejme niekedy zabúdajú na kvalitné služby. Tieto služby sa snažím poskytovať, aby zákazníci mohli ďalej pracovať aj vtedy, keď nastane nejaká počítačová nehoda. Tým, že Amerika je kolíska počítačovej techniky, tak najväčšie skúsenosti s touto činnosťou, ktorú hodlám prevádzať ja, majú americké firmy. V lani v októbri som navštívil Spojené štáty, cesta trvala 3 týždne, išiel som z New Yorku cez Washington, cez Chicago do Seattle, San Francisco, Dallas, znova do Washingtonu a získaval som informácie, ktoré boli síce veľmi ťažko získavateľné od týchto amerických firiem. Uzavrel som niekoľko zaujímavých kontraktov s nejakými firmami na podobné práce a teraz sa budem snažiť tieto služby poskytovať našim zákazníkom na Slovensku, aby boli spokojní. Program EMED bude na Slovensku bežať v roku 1996, kedy máme pripravených 60 miest pre slovenských podnikateľov a podnikateľky, ktoré spĺňajú určité kritériá. Napríklad musia byť vlastníci, spoluvlastníci alebo vysokí manažéri v súkromných slovenských firmách, ktoré bežia minimálne 1 rok, majú nie viac zamestnancov ako 200, musia ovládať angličtinu, musia vyplniť nominačný formulár a zúčastniť sa výberových konaní. Pre tých záujemcov, ktorí by sa chceli programu zúčastniť, začali sme výber od 15. júna a pobežíme až do konca septembra. Kto má záujem dozvedieť sa viacej o programe, môže nás kontaktovať priamo na našej adrese na Prepožskej ulici alebo na našich telefónnych číslach.